Robert Fico na začiatku volebného obdobia spáchal atentát na spravodlivosť. Teraz sa pokúša spáchať atentát na demokraciu a zneužiť volebný systém vo svoj prospech. Prečo to hovorím? Pozrite sa na to, ako celý čas, kým sú teraz vo vláde, rozmýšľajú nad tým, ako by to ohli a ako by sa zabetonovali pri moci. Čerešnička na torte je napríklad to, že Hlas navrhuje do ústavy, ktorá mala byť pôvodne o hodnotových diskusiách, zrušenie jedného volebného obvodu. Ale to je len železnička na torte, pretože oni celý čas rozmýšľajú nad tým, ako to zmeniť. Všimnite si, chcú napríklad zvýšiť volebnú kauciu, ktorá je teraz 16,5 tisíc, až na 50 000 pre strany, ktoré idú do volieb. Chcú znížiť počet poslancov zo 150 na 100. A teraz ide do tuhého. Chcú zvýšiť hranicu, aby sa strany dostali do parlamentu späť na 7%. A to najtvrdšia, tá horká pilulka prišla práve v týchto dňoch, keď Andrej Danko, ako poslušný žiak Roberta Fica, prišiel a testuje vás myšlienkou zrušiť voľby zo zahraničia. Čo by to znamenalo? Opozícia takto získala až 2 mandáty, pretože 80% ľudí, ktorí volili opozíciu, jej priniesli až 2 poslancov. V budúcnosti to môže byť až 2, 3. Robertovi Ficovi tečie do bod, pretože nevie spravovať našu krajinu, ale stále chce zostať pri moci. My budeme strážiť demokraciu, budeme sa biť za vás, budeme sa biť za Slovensko zo všetkých síl.